Dobrý deň, vítajte na stránke sportdirect.com, kde si môžete vybrať z rôznych športových produktov. Najväčším lákadlom pre všetkých je určite výpredaj, tzv. Sale. Po rozkliknutí sa vám zobrazia všetky produkty v danej skupine. Keď sa vám zapáči niektorý konkrétny produkt, všimnite si jeho aktuálnu cenu pred zľavou a veľkosti, ktoré sú pri tomto produkte ešte dostupné. Po rozkliknutí produktu sa vám zobrazí podrobný popis a vyobrazenie produktu, kde si ho môžete prezrieť aj z 360 stupňového uhlu. Potom si už stačí len vybrať farbu, veľkosť a ešte raz si skontrolujte cenu a všetky ostatné údaje. Prejdite na stránku www.savemoney.sk, kliknite na nákupy z Anglicka a ďalej na sportdirect.com. Myšou prejdite až na spodok stránky a tu do objednávkového formulára vypíšte svoje meno a priezvisko, ďalej e-mailovú adresu. Dajte si záležať na jej správnosti, pretože cez ňu bude pokračovať naša ďalšia komunikácia. Telefónne číslo produktu, ktoré nájdete na stránke sportdirect.com, skopírujte ho a vložte do objednávkového formulára. Ďalej farbu. Tu nájdete taktiež na stránke sportdirect.com, ktorú len prepíšete späť do objednávkového formulára. Takisto veľkosť, ktorú tiež odpíšete zo stránky Sportdirect. A takto budete ďalej pokračovať aj pri ďalších produktoch, ktoré si vyberiete. Okrem toho môžete do objednávkového formulára pripojiť aj poznámku. Nezabudnite odkliknúť políčko Súhlasím s podmienkami savemoney.sk a stlačte Odoslať. Spätne od nás obdržíte e-mail, ktorý bude obsahovať ďalší postup a tiež cenu.